Dobrý deň, priatelia. Dnes vás vítam z tohto pekného čarovného domčeka v Lukavici. Ak chcete mať a túžite po novom bývaní v klasickom gazdovskom domčeku s veľkým pozemkom, kde sa dá ešte aj dom postaviť, tak vás pozývam, poďte sa na tento domček pozrieť spolu so mnou. Tak ako priatelia, páčil sa vám tento domček a jeho okolie, pozemok a tak ďalej, výhľad, orientácia na svetové strany, však je čarovný. Áno, treba niečo do ňoho ešte investovať, ale výsledok naozaj môže stať za to. A myslím, že vstupná cena pri dnešných cenách okolitých nehnuteľností tu medzi Zvolenom a Banskou Bystricou je tiež viac ako priaznivá. Takže sme v obci Lukavica a ak chcete vidieť tento dom naživo, neváhajte, napíšte mi a poďme sa na spolu pozrieť. Igor@ambrozy.sk alebo telefonát 0948 22 44 24. Teším sa na stretnutie.